OK. A sírsky král, je tu taký príbeh, a ja ho prerozprávam, že sírsky král bojoval proti Izraelovi a poradiac sa so svojimi služobníky povedal, na tom a tom mieste položí sa moje vojsko táborom. Vtedy poslal muž Boží k izraelskému kráľovi s odkazom, chráň sa, aby si neobyšiel toho miesta, nechajúc ho neobsadené, lebo tade sa spustia Sírovia. Halelúja. Keď bojuješ s nejakou oblasťou, keď zápasíš s niečím, keď ti niečo robí nejaká oblasť problém, tak daj si pozor, lebo stade sa pustia Sírovia. To znamená, že nepokračuj v tom, nerob to už viac, lebo stade sa pustia Sírovia. Halelúja. Vtedy tak poslal izraelský kráľ vojsko na miesto, o ktorom povedal Boží muž a poučil ho a mal tam na seba pozor a to urobil nie raz ani dva. Takže stalo sa to viackrát a vtedy sa rozburilo srdce sírskeho kráľa pre tú vec a povolajúc svojich služobníkov riekol im, či mi neoznámite, kto z našich donáša správy izraelskému kráľovi, pretože si myslel, že majú tam špeha. A na to povedal jeden z jeho služobníkov, nie môj pán král, ale prorok Elizeus, ktorý je v Izraelovi, oznamuje izraelskému kráľovi slova, ktoré ty hovoríš vo svojej ložnici. A je tak zaujímavé, že tento prorok oznamoval stratégie nepriateľa izraelskému kráľovi a vďaka tomu izraelský kráľ víťazil. A my máme Božie slovo. My máme napísané Božie slovo, ktoré pokrýva každú oblasť nášho života. Halelúja. Žijeme v dobe, kedy je príčina a dôsledok. Takže my máme Božie slovo, kde môžeme čítať. Ak neurobiš toto, stane sa toto. Ak budeš pokračovať v hriechu, tak ťa to bude oddelovať, nebudeš mať život, budeš sa trápiť. My máme Božie slovo, my vieme, čo nás čaká. Halelúja. To je úžasné niečo. A on povedal, iďte a vidzte, kde je, aby som poslal a zlapal ho. A bolo mu oznámené a povedané, hľa je v Dotáne. Preto tam poslal kone, vozy, veľké vojsko, príduc v noci obklopili mesto. A keď stal skoro ráno sluha muža Božieho a vyšiel tu, hľa vojsko obkučovalo mesto, kone i vozy. Vtedy mu povedal jeho služobník, môj páne, čo budeme robiť? On odpovedal, neboj sa, lebo je viacej tých, ktorí sú s nami, ako je tých, ktorí sú s nimi. Elizeus sa modlil a riekol, Hospodine, prosím, otvor jeho oči, aby videl. Vtedy otvoril Hospodin oči služobníka a videl a hľa, vrch bol plný koní a ohnivých vozov okolo Elizea. Halelúja. Nepriateľ sa snaží uhasiť prorocké informácie. Nepriateľ sa snaží uhasiť prorocké pomazanie. Ale vďaka Bohu, že v Novej zmluve máme písané, že môžeme všetci po jednom prorokovať. Halelúja. Všetci po jednom môžeme prorokovať. Ty môžeš prorokovať, ty môžeš rozvinúť ten nadprirodzený aspekt svojho kresťanstva. Halelúja. Sláva ti, Pane. Takže nepriateľ sa snaží ísť proti tomu a Pán nám dáva, že každý môžeme po jednom veselo prorokovať. Halelúja. Takže s nami je viac ako s nimi. A vždy bude viac anjelov ako démonov. Pretože keď si zoberieme, kto je Boh? Boh je stvoriteľ. Boh je stvoriteľ. Boh, keď chce, môže stvoriť jedného anjela, druhého anjela, tretieho, štvrtého, piatého, šiestého. On môže stvoriť, čo len chce do nekonečna. Pretože je Bohom a má na to schopnosť. Preto je Boh Bohom. A on stvorí z ničoho. Kdežto ty a ja by sme chceli niečo urobiť, ale chýba nám na to schopnosť. Vidíš to? Halelúja. Chýba nám na to schopnosť, ale Bohu nie. Boh, čo si len zalúbi, čo on chce urobiť, on to vie aj spraviť. On má na to schopnosť. Takže s nami bude vždy viac anjelov. Halelúja. Ako proti nám démonov alebo nepriateľ, hej, čo chce proti tebe spraviť. S tebou bude vždycky viac anjelov. Nebo ťa podporuje. Boh je s tebou. Boh je za teba. Halelúja. Pretože Boh je stvoriteľ a diabol je stvorenie.
je stvorenie, je prekliaté stvorenie. Halleluja.